Nechcete čokolády okoštovať dubajskú? Chudnete alebo čo? Takže máme tu pre teba dubajskú čokoládu, ktorú predávame my, vyrábaná v Turecku. A potom moja skvelá ex-manželka mi doniesla takúto dubajskú čokoládu priamo z Dubaja. Teraz tam boli, takže Naďa ešte raz díky. My si ideme teda vyskúšať, aký je medzi tým rozdiel. Prvý rozdiel, ktorý máme, tak je hlavne v cene. Toto momentálne stojí 5 €, toto stojí do nejakých 30 €. Potom rozdiel je tu vo váhe, toto je 100 gramov. Tunak sa váha nepíše, ale podľa mňa je to minimálne nejakých 180-200 gramov. A teraz to najzákladnejšie, ideme ho otestovať chuťovo. Toto je vlastne tá naša. Ja som ešte nejedol tú originálnu. Tak táto je naozaj vynikajúca. Chuť tej pistácie, chuť tej mliečnej čokolády. Tá kombinácia je naozaj výborná. Bez randy. No a teraz ideme vyskúšať tú originál. A som nesmierne zvedavý, jak to chutí. Haha, pozri. Aj ty si daj čokoládu, čo? Mňa majú radi aj zvieratka, chápe? Teraz ideme na to dlho očakávané. Takže jasné, hneď prvý rozdiel, ktorý vidíme, je v hrúbke. Tak to cesto má úplne inú konzistenciu. No a idem na to. Prvýkrát idem okoštovať teda originál z Dubaja. To cesta, to Kadáfi, či jak sa to volá, je to určite viac. Cítiť ho chrumka to príjemne. Je to vážne pečka. Krásny deň, dievčatá. No ďakujeme, pekne. Nechcete čokolády okoštovať dubajskú? Chudnete alebo čo? Nie, ideme piť prosecco. A mňa neberete? To je dubajská, teraz najväčší hit. Ja si dám tiež, lebo o tom Ale ja som to rozprávali. čítala. No až takú veľkú ďakujem. Ale V nejakom jedno kocku, časopise, dobre? niekde som to No, videla. čo môžem. Ďakujem. Je to svetový hit, je to z pistácie a naozaj, že Pistácie, je to no. ono, no. Je to u vás v obchode? Zoberte si. Ďakujem, stačilo. Majte sa. Môžem povedať, že to cesto je úplne vlačné. Aj tá čokoláda je super. Je lepšia, nie je o tom. Je naozaj dobrá. Ale keď náhodou nejdeš do Dubaja, alebo nechceš dať nejakých 30 € za čokoládu, toto je úplne geniálna alternatíva. Pozri, keď ti to náhodou aj padne. Pravidlo 5 sekúnd. Všetko dobré, maj krásny deň. S týmto sa idem podeliť s dievčatami, nech si dajú. Nebudú tu len športovať a prosecco piť. Čaute.